Príjemný dobrý deň, sledujete Štúdio Teatry. V týchto marcových dňoch a práve 16. marca uplynie 10 rokov od nikým neuznaného referenda na Kryme, v dôsledku ktorého Krym bol pričlenený k Ruskej federácii. O tom, ako to bolo pred 10 rokmi, sa dnes porozprávame s profesorom z Univerzity Komenského, ktorý na Kryme býval a vyučoval. Vítame v štúdiu Felixa Steinbuka. Dobrý deň, pán profesor. Доброго дня, дякую, що покликали. I na počiatok, hneď na úvod, pán Felix, ako vnímate tieto vyjadrenie ohľadom 10. výročia tzv. Znovu zjednotenia Krymu s Ruskou federáciou? Môžem vám povedať, keďže som tam bol, videl som to na vlastné oči, že to nebolo zjednotenie, bola to okupácia, prišli naozaj títo zelení mužíci so samopálmi bez rozpoznávacích znakov, boli tam všade. A miestna samospráva, milícia, prokuratúra a tajná služba prešli takmer okamžite na stranu okupantov a takto sa to aj skončilo. Ak hovoríme o vašich emóciách, keď počujete o 10. výročí okupácie Krymu, ako to vnímate? Veľmi je to pre mňa ťažké, keďže, viete, žijete vo svojej krajine, potom prídu ozbrojenci a chápete, že skončila sa vaša krajina a začína tam niečo nové. Iná krajina. To je hrozné, naozaj to strašné. A to nie je len môj pocit. Je to pocit väčšiny tých ľudí, ktorí tam žili. Lebo principiálne v tomto referende sa zúčastnili a to už potvrdili aj nezávislí experti, aj iní. To, že v tomto referende sa zúčastnilo maximum 30% ľudí. A mimochodom, to napríklad v Sevastopole nebránilo im poukázať, že napríklad v Sevastopoli sa zúčastnilo len 10 alebo 11% obyvateľov. Koľko rokov ste bývali a pracovali na Kryme? 14. V akom meste ste bývali a pracovali? A na akej pozícii? Dla našich hľadačov. Pracoval som v Jalte. V 98. roku tam vznikla univerzita, ktorá po niekoľkých rokoch, v 2006. získala vyšší štatút univerzity. A od 2000 roku som tam prešiel púťou od obyčajného vyučujúceho, od riaditeľa vysokej školy a vybudovali sme tam nie až tak veľkú univerzitu, ale modernú. A univerzitu, ktorá sa rozvíjala dynamicky a stala sa Európskou univerzitou. Teraz už z toho nič nezostalo. Зараз, до речі, від нього майже вже нічого не залишилось. Prečo ste sa vôbec rozhodli presťahovať na Krym? To je dávny príbeh. Bol to koniec môjho sna, alebo začiatok, lebo nechcel som najprv pracovať v školstve, ako väčšina študentov, ale chcel som sa zaoberať vedou, ale nebudem to rozprávať, prečo sa to neudialo. A v 99. roku som sa zúčastnil medzinárodného konkurzu, ktorý bol v Arteku a členom rozhodcovskej skupiny bol riaditeľ vysokej školy a on ma uvidel ako budúceho učiteľa. Pozval si ma a povedal mi, že môžem si u nich napísať dizertáciu. Čiže takto som dosiahol svoj sen, bol som v Jalte, za 3 roky som napísal dizertačnú prácu, jednu, potom za 7 rokov som aj doktorskú dizertáciu obhájil a takto to bolo. Stal som sa potom neskôr profesorom a takto nejako som si v podstate nastavil život. Prijíchali z toho pohľadu... To jest, presťahovali ste sa tam kvôli práci? Áno, samozrejme. Aby som si nastavil život, aby som sa stal doktorom filologických vied a stal som sa teda naozaj profesorom, čiže sa mi to aj podarilo. A môj syn si tam našiel ženu a dal nám aj vnúčku v roku 2013, takže v podstate k tomu momentu, keď prišli okupanti, som si myslel,
že som všetko v živote dosiahol, mal som syna a dokonca aj vnúčku. Ako sa vám bývalo, keď ste sa práve presťahovali na Krym zo západnej časti Ukrajiny? A ako sa vám žilo, keď sa blížili udalosti roku 2014? Možno ste už cítili niečo vo vzduchu? Nie. Ak by som si teda mal spomenúť, ako sa to vtedy dialo 27. februára roku 2014, skupina diverzantov, ktorých viedol plukovník FSB Girkin Strelkov, oni obsadili parlament Krymu a začali tam naháňať deputátov alebo poslancov, aby hlasovali tak, ako chceli. A prečo sa to dialo? V prvom rade bola tu naozaj ruskojazyčné obyvateľstvo, ale žili tam Ukrajinci. A to bol problém aj pre týchto poslancov, lebo naozaj len veľmi málo z týchto poslancov, ako Aksionom, boli proruskí. A na posledných voľbách do anexie Krymu získali možno 2-3 alebo viac percent, no maximum. Takže, aby naši diváci na Slovensku pochopili, áno, na Kryme sa naozaj väčšinou hovorilo po rusky, ale to boli občania, ktorí boli Ukrajinci. A poviem vám ešte aj viac, pán Vladislav. Môj sused volal sa Sergej, bol stavbár, nemal vysokoškolské vzdelanie. A pred týmto referendum prišiel ku mne, ja som ešte vtedy fajčil a fajčil som na balkóne a povedal mi doslova toto, citujem, a teraz to nevymýšľam, hovorí mi, ja som Rus, lebo som sa narodil nie v Rusku, ale v Simferopoli, ale nechcem to, lebo oni sami tam žijú v tých svojich výkaloch a ja nechcem, aby oni žili takto tu. Nenávidím Putina a budem sa modliť za to, aby zdochol. A ešte potom aj veľa mi narozprával. Čiže aj samotní etnickí Rusi žijúci na Kryme boli proti tomu, aby tam prišlo Rusko? Áno. O tom aj hovorím. On bol etnický Rus, ale on bol občan Ukrajiny. A on perfektne chápal, že to, čo prišlo, to nie je to, čo chceli občania Ukrajiny. A ani tí, ktorí žili na Kryme. A to je pravda. To nie je propaganda. To je to, čo som počul a videl na vlastné oči. Čo si myslíte o naratíve ruskej vlády, že Krym vrátili nielen preto, že to bolo akoby ich etnické územie od nepamäti, ale preto, že tam boli šikanovaní etnickí Rusi či ruskí hovoriaci občania a preto sa rozhodli tam poslať svojich zelených mužikov okupovať Krym? Toto všetko sú len frázy propagandy. A keď už teda hovoríme pre našich slovenských spoluobčanov, rád by som povedal, ak zajtra na slovenskej nejakej televízii a potom na nejakej ruskej televízii začnú hovoriť, že na Slovensku sú neonacisti, Slováci robia zle Rusom a zle sa stávajú voči Rusku, tak potom, keď sem prídu ozbrojenci, tak to bude tá istá situácia aj ako na Kryme. To je jednoducho technológia, ktorá sa využila, v dôsledku čoho sa dejú tieto veci. Ak by v tom momente, v prvom rade, ak by Ukrajina bola inakšia a aj svet, ak by bol trocha inakší, aj mocnári sveta by boli iní. Nie Obama, ale dajme tomu prezidentom by bol McCain, ale bola by tam napríklad železná lady, Margaret Thatcherová. A ak by ona vtedy viedla, tak som si istý, že agresora by sme ešte zastavili na Kryme. A na tom by to skončilo. Ale keďže Ukrajina vtedy nedokázala odporovať, a taktiež západní politici rozmýšľali o tom, ako upokojiť situáciu, alebo tak nejako upokojiť agresiu a po 8 rokoch vidíme, že sa začala totálna vojna. A o tom istom som hovoril ešte na začiatku vojny, prvý deň. A toto všetko sa potvrdilo. Nezastavia sa. Ak si niekto myslí, že ak Ukrajina dá časť svojho územia alebo prestane existovať tak, ako to chce Putin a zničí Ukrajinu, Ukrajincov, ak si niekto myslí, že na tomto sa to všetko skončí, ak si niekto myslí, že týmto spôsobom si Rusko zabezpečí budúcnosť, úplne s istotou môžem povedať, že toto všetko sú ilúzie. Použijem citát
jedného ukrajinského teraz žurnalistu, ktorý do roku 2016 žil a narodil sa teda v Rusku. Volá sa Ardej Muždabajev, je krymský Tatar a bol na Kryme. A Ajder Muždabajev v tomto povedal: Rusi nikdy a nikomu neprepáčia, teda tí, ktorí sa s nimi chcú priateliť. Nikdy. To si zapamätajte. Ak chcete chápať, o čom hovoríme. Keď ste sa presťahovali na Krym, ako ste vnímali spolunažívanie rôznych národností, Ukrajincov, krymských Tatárov, Rusov a ďalších? Neboli medzi nimi nejaké nedorozumenia? Toto je zaujímavá otázka, lebo napríklad, zoberme si konkrétny príklad a pochopíte to. Pozrite sa. Som Ukrajinec. Ja Ukrajinec. Môj posledný zástupca, keď som bol ešte dekanom, tak bol Rus. A pred ním, môjim zástupcom, bol krymský Tatár. A pre mňa to nebol žiadny problém. Ale ten Rus, ktorý prišiel potom, tak vždy sa k nemu choval veľmi tak opatrne. Ale nie len k tomuto krymskému Tatárovi, ale ku všetkým Tatárom. Lebo propaganda fungovala veľmi silne, obzvlášť na tom území Ukrajiny. A Tatárov považovali za ľudí, ktorí sú nebezpeční. Lebo údajne nenadarmo ich Stalin presídlil, lebo naozaj boli nepriateľom. A toto fungovalo tak silno, že tá propaganda fungovala. Ale ak hovoríme o Ukrajincoch, ešte raz, chcem to zdôrazniť. Samozrejme, že nerobil som vyšetrovanie alebo nejaké sociologické prieskumy, ale to sú moje osobné pocity, čo sa týka Ukrajincov. Ukrajinci s Tatármi nikdy nemali žiadne problémy. Ja som sa ich nebál. Úplne dobre som sa k ním choval, lebo sú to perfektní ľudia ako aj hociaký iný národ. Niekto je dobrý, niekto menej a tak ďalej. Ale to je iná otázka. A k dnešnému dňu Tatári naďalej bojujú za Ukrajinu. A to je ďalší dôkaz toho, že žiadna otázka vzťahov medzi Tatármi a Ukrajincami neexistuje. Teda do bodu, kým sa do tohto nezaplietlo Rusko a ruská propaganda. Takto to vidím. Veľa ľudí sa hádá, komu patrí Krym z historického hľadiska, z hľadiska medzinárodného práva. Samozrejme je jasné, že podľa medzinárodného práva je to suverénne územie Ukrajiny. Avšak Rusi tvrdia, že je to ich územie od nepamäti. Ale vieme veľmi dobre, že Krym bol pod vládami rôznych krajín. Ako vnímate vy, ako človek, ktorý v tom prostredí dlho žil a pracoval? Myslím si, že to je jednoducho vymysel. Lebo existujú jednoduché fakty. Pre expanziu a obnovenie Sovietskeho zväzu, o čom hovoril Putin v roku 2008 na známej tehdajšej mnichovskej konferencii, na obnovenie Sovietskeho zväzu potrebuje Ukrajinu. Gruzínsko mu nestačilo. Aj separatistické regióny mu nestačili. A najväčšou métou Ruska bola Ukrajina, samozrejme Bielorusko. A na to, aby obsadil Ukrajinu, potreboval nejaké miesto, odkiaľ by zaútočil. A Krym v prvom rade v Putinových plánoch bolo presne takéto miesto na útok. A to zafungovalo. Ale keďže svetové spoločenstvo sa k tomu postavilo s pochopením k tejto agresii, tak pokračovali ďalej na Donbas, na Krym a bude ísť ďalej, až kým nezničí Ukrajinu, ak ju zničí, ak sa mu to podarí. A potom pôjde ďalej, on sa nezastaví. Tak toto nefunguje. To znamená, že vnímate seriózne tú konferenciu a tie slova a vety, ktoré Putin povedal v Mníchove v roku 2007, že najväčšou tragédiou 20. storočia bol rozpad Sovietskeho zväzu, ale aj to, že Rusko stratilo svoj vplyv v satelitných štátoch, medzi ktoré patrilo Slovensko, Maďarsko a Poľsko a ďalšie krajiny. Takže ste si istí, že ak padne Ukrajina, ďalšie budú satelitné krajiny. Budú i наступні ті країни сателіти на черзі. Обов'язково. Samozrejme. Pán Vladislav, rád by som pripomenul, pred začiatkom tejto totálnej agresie Putin navrhol Západu
také podmienky alebo garancie bezpečnosti. A tieto garancie bezpečnosti týkajúce sa všetkých krajín, ktoré boli buď, dajme tomu, v Sovietskom zväze alebo v Spojeneckých štátoch, majú byť pod ruským vplyvom. A to sa týka aj krajín Varšavskej zmluvy, vrátane Slovenska, tak majú sa zbaviť vojsk NATO a to všetko sa má vrátiť do roku 1997. A toto je jeho plán. Nič sa nezmenilo. Predvčerajšky mal tlačovú konferenciu a toto potvrdil ešte raz. Jeho úlohou je to, aby obnovil ruské impérium, obsadil väčšiu časť Európy a tým pádom obnoví toto impérium. Ja to vidím takto. A preto ešte raz opakujem. Problém nie je Ukrajina. Ale dnes, z môjho uhla pohľadu, je to subjektívny uhla pohľadu, ale som Ukrajinec, samozrejme, takže Ukrajina zatiaľ bráni celú Európu a svet od tohto agresora. Keď Ukrajina to nezvládne, tak padne. Práve 20. februára roku 2014 bolo zaznamenané, že na Kríme sa objavili ruské zelení mužici a odvtedy sa tento dátum považuje za začiatok okupácie. Ako si na to spomínate? To je hrozné. Ešte raz to opakujem. Už som o tom rozprával. Chápete? Vidíte na ulicu a tam, pri, dajme tomu, vchodu k Prímorskému parku, tam je v Jalte takýto park. Tam stoja ľudia so samopalmi a nemajú žiadne nášivky. A chápete, že k vám prišli už ľudia so samopalmi. A ak ich budú používať, tak ak dostanú takýto príkaz, tak to využijú. A to je hrozné. A to sa dá zastaviť len spoločným úsilím. Len spoločným úsilím. 16. marca roku 2014 sa konalo nezákonné referendum. Kde ste boli v tom čase? Čo ste robili? Vtedy aj veľa ľudí protestovalo proti tomuto nezákonnému referendu. Nie, vtedy už neprotestovali. Protestovali predtým, ako sa tam objavili ozbrojenci a fungovala ukrajinská regionálna vláda. Aj keď nominálne, ale do 16. marca už nefungovala. Už po Jalte sa prevážali starí ukrajinskí policajti, ktorí ešte prisahali, ale takmer všetci policajti Ukrajiny zradili. A prečo teda tých 30% ľudí prišlo? Lebo viac ich neprišlo. Lebo to bolo nezákonné. Nemalo to žiadny zmysel. Lebo na základe akého zákonu sa uskutočnilo toto referendum? Na základe ruského referenda? Ale to nie je ruského zeme. A na základe ukrajinského? To vôbec nie. A za 2 týždne pripraviť referendum o nezávislosti? Naozaj? To je veľmi smiešné. Ale keďže táto propagandistická mašinéria bola veľmi silná, tak hlásala to, čo chceli tí ľudia počuť. Spomenuli ste, že 30% obyvateľov prišlo na referendum, ale podľa oficiálnych údajov tam bolo takmer 97% a hlasovali za tzv. Znovu zjednotenie. Myslíte si, že naozaj toľko veľa ľudí hlasovalo za toto rozhodnutie? Zopakujem, nie. V prvom rade aj tí, ktorí prišli, nehlasovali všetci za. A bolo tiež zaujímavé naformulované, teda táto otázka, že akákoľvek otázka, akákoľvek odpoveď, ktorá sa dala vybrať, hlasovala v podstate za Rusko. Čiže to bolo neplatné. Tento charakter tohto skutku bol falošný. To svedčí o tom, že sa prepočítali a dokonca raz aj ukázali, že v Sevastopoli hlasovalo viac ako 100% účastníkov referenda, teda občanov, ktorí údajne prišli na referendum. Takto to vyzeralo. Nie, to všetko je lož. 18. marca Putin podpísal a oficiálne oznámil pripojenie Krymu k Rusku. Aké ste mali vtedy dojmy? Bol to práve ten moment, počas ktorého ste sa rozhodli opustiť Krym? Lebo 17. marca ohlásili, že o mesiac majú všetci obyvatelia Krymu, tí, ktorí tam majú trvalý pobyt, majú získať ruský pas. Ak ho dostať nechcete, musíte napísať žiadosť. Ale žiadosť prijímali len v 2 mestách, Simferopoli a v Sevastopoli. A v prvom rade napísať na seba ako keby takúto vec, to nebolo nerozumné, nechcel som nikomu nič písať, lebo som nechcel brať ich pás. A potom som prišiel k rektorovi a povedal som mu, bohužiaľ už tu nemôžem pracovať,
lebo nemienim si brať ruský pás a jediná cesta pre mňa je von. Čiže toto aj bolo dôvodom, prečo ste opustili Krym. Príčina spočívala v prvom rade v tom, že okupovali Krym. A prečo tak rýchlo? Prečo som opustil Krym už 1. apríla? Lebo som musel si zobrať pas. Ak by som nemusel, ja ako normálny učiteľ by som možno ešte skončil do konca školského roku, teda letný semester, ale keďže takáto možnosť tu nebola, tak jednoducho zobral som si kufre a išiel som ešte do vlaku. Ešte vtedy boli ako keby 3 vlaky, ktoré takto chodili. Bolo vám ľúto, že odchádzate z Krymu? Nie, nikdy ma to nemrzelo, lebo som to chápal vtedy aj teraz. Vybral som si slobodu totižto a vyberám si slobodu až doteraz. A o tom to ma nikdy nemrzelo, ani ma to nikdy mrzieť nebude. Veríte, že Krym bude opäť oslobodený a budete tam môcť opäť prísť? Nie, že verím. Som si istý, že koniec koncov Ukrajina zvíťazí. Civilizovaný svet zvíťazí. Demokracia zvíťazí a Krym a Ukrajina budú slobodní od tejto choroby. No a práve takýmto posolstvom končíme náš dnešný rozhovor o 10. výročí okupácie Krymu a o živote tam s profesorom z Univerzity Komenského v Bratislave s Felixom Steinbuckom. Ďakujeme vám veľmi pekne, že ste prišli a že ste si našli čas. Ďakujem pekne, že mne sa pozvali. Pekný deň vám želáme. Uvidíme sa v ďalšom diele štúdia TA3.